Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Rotujúce predsedníctvo Rady Európskej únie prebralo Maďarsko a Viktor Orbán ho hneď využil na cesty za Vladimírom Putinom, do Číny a za Donaldom Trumpom. Vysokí predstavitelia Európskej únie mu odkázali, že nekoná v mene únie a ohlásili bojkot podujatí maďarského predsedníctva. Robert Fico ako jeden z mála stojí za Viktorom Orbánom a tiež pocestuje do Číny nesmieme sa báť otvorene hovoriť o nevyhnutnosti otvoriť dialog nielen s Čínou, ale aj s Ruskou federáciou. Budete počuť aj prezidenta Petra Pelegrínyho, ktorý bol dnes na oficiálnej návšteve Maďarska aj zahranično-politického analytika Pavla Demeša. Ešte predtým tu sú tri témy, ktoré si môžete prečítať na aktualitách. Do hotela Deniub v Bratislave investoval záhadný ruský investor spojený s oligarchom blízkym Kremľu. V článku Petra Sabá si prečítate aj o spojení tohto biznisu s rodinou Lexovcov a bývalým ministrom hospodárstva. Štátny typos finančne podporil Jarmok v Bardejove, odkiaľ pochádza šéf typosu, nominant SNS. Na Jarmoku mal vystúpiť aj kontroverzný reper Rytmus, ktorý pred voľbami podporil Petra Pellegriniho. Svoj koncert však nakoniec zrušil, keď zistil, akú maržu si k jeho koncertu napočítala sprostredkovateľská agentúra. Doprava pod Strečnom sa skomplikuje ešte viac, ako bolo v pláne. Problémy sú totiž aj na obchádzkovej trase, keďže most v obci Porúbka je v havarijnom stave. Počúvate podcast aktuality na hlas, moje meno je Peter Hanák. Maďarský premiér Viktor Orbán prevzal rotujúce predsedníctvo v Rade EÚ 1. júla a odtedy sa spustila lavina udalostí. V tejto pozícii cestoval na tzv. mierovú misiu, navštívil Kiev, Moskvu, kam nikto z európskych lídrov od agresie na Ukrajinu nechodí, Čínu a stretol sa aj s Donaldom Trumpom. Z Európskej komisie, ale aj z najväčších štátov Európskej únie sa ozýva, že Viktor Orbán nemá mandát takto zastupovať Európsku úniu. Množia sa aj oznámenia jednotlivých štátov, ktoré budú bojkotovať akcie maďarského predsedníctva. Nebudú napríklad vysielať ministrov na rokovania v Maďarsku. Slovansko sa však k bojkotu nepridá, oznámil na sociálnej sieti premiér Robert Fico. V tomto duchu som dal včera pokyn rezortu zahraničných vecí, aby naši zástupcovia v orgánoch Európskej únie v žiadnom prípade nesúhlasili s doslova bláznivými nápadmi trestať Maďarsko ako predsedajúcu krajinu Európskej únie za to, že maďarský premiér Viktor Orbán naštívil s mierovou iniciatívou okrem Kieva a Washingtonu aj Moskvu a Peking. V druhej polovici júna tohto roku som mal aj ja naštíviť oficiálne Čín. A téma mieru a kľúčovej úlohy Číny bola zásadnou rokovacou tému. Žiaľ, opozičný aktivista, poštvaný opozíciou, mi v Handlovej túto cestu zrušil. Veľmi som privítal ústretovosť čínskej strany, ktorá prakticky okamžite potvrdila náhradný termín mojej návštevy. Nesmieme sa báť otvorene hovoriť o nevyhnutnosti otvoriť dialog nielen s Čínou, ale aj s Ruskou federáciou. Včera konanie Viktora Orbána odsúdil aj Európsky parlament v už novom zložení, pričom v rezolúcii sa píše, že Viktor Orbán nemôže tvrdiť, že zastupuje Úniu, keď koná v rozpore so spoločnými záujmami a rezolúcia tiež vyzýva aj na vyvodenie dôsledkov pre Maďarsko. Úplne opačný postoj však prezentoval na dnešnej oficiálnej návšteve v Budapešti nový prezident Peter Pellegrini. Počas predsedníctva Maďarska v Rade Európskej únie sa nebude Slovenská republika pridávať k akýmkoľvek pokusom alebo aktivitám smerujúcich k bojkotu maďarského predsedníctva. Naopak, uistil som pána prezidenta, že zástupcovia slovenskej vlády na všetkých primeraných úrovniach sa budú zúčastňovať všetkých aktivít, ktoré budú organizované maďarskou stranou počas ich predsedníctva. Nemyslím si, že treba niekoho trestať len kvôli tomu, že sa snaží o nejaký dialog a Slovenská republika tak ani robiť nebude. V tejto chvíli mám pri mikrofóne Pavla Demeša, ex-ministra zahraničných vzťahov Slovenskej republiky, teda ešte za federácie. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán ako hodnotíte to maďarské predsedníctvo v Európskej únii a hlavne teda reakcie na to, čo sa stalo v prvých dňoch toho predsedníctva? Maďarsko prevzalo predsedníctvo v Rade Európskej únii 1. júla v dobe, ktorá je veľmi turbulentná pre Európu, ale aj z hľadiska medzinárodného spoločenstva. A vzhľadom na to, že Viktor Orbán a jeho zahraničná politika je pomerne komplikovaná, veľakrát vybočuje z toho európskeho mainstreamu, tak každý očakával, že toto predsedníctvo dozná aj viacero prekvapení zo strany Viktora Orbána a jeho zahranično-politického týmu. No a to sa ukazuje už od začiatku. Také najpozoruhodnejšie kroky, ktoré urobil, bola jeho neočakávaná návšteva do Kieva, neočakávaná návšteva do Moskvy stretnutie prezidentov turkických národov v Azerbajdžane a cesta do Číny. To by nebolo na tom nič zvláštne, ale on imitoval trochu, ako keby, že to je maďarská zahraničná politika, ale zároveň aj európska a lídry Európskej únie mali s tým problém, lebo oddeliť tieto dve polohy, bilaterálna politika a multilaterálna a celou na nadvihli obočie viacerých ľudí v Bruseli. Áno, treba povedať, že Charles Michel, aj teda pán Joseph Borrell, ktorý je šéf európskej diplomácie, tak protestovali proti tomu a je celkom jednoznačne, že Viktor Orbán týmto nereprezentuje Európsku úniu a že ak sa tvári, že reprezentuje Európsku úniu ako teda predsedajúca krajina, tak to nie je pravda. On vlastne tým prekračuje tie svoje právomocie. Je to tak? Áno, oni jednoducho cítili potrebu veľmi jasne sa dištancovať od týchto krokov Viktora Orbána, aby partneri, s ktorými Európska únia má komplikovaný vzťah a hľadá, vyvažuje vzťahy jednak Ruskú, ktoré vedie vojnu, na Ukrajine, Číny, ktorá sa snaží vytvárať si svoju politiku a balansovať medzi záujmami s Ruskom, s Európskou úniou, so Spojenými štátmi, tak lídry Európskej únie jednoducho veľmi jednoznačne chceli povedať, že toto boli kroky Viktora Orbána. No a od tohoto to možno očakávať, že počas toho poloročného predsedníctva, ktoré bude až do konca tohto roka, sa dožijeme ešte viacerých krokov zo strany, alebo takého ktoré budú medzi Maďarskom a Európskou úniou. Bude sa to týkať viacerých žiadostí Viktora Orbána niektoré veci organizovať, či už v Maďarsku alebo jeho vystúpenie v Európskom parlamente, ktoré už viacerí naznačili, že mu ho asi neumožnia. Toto jednoducho, teraz tá situácia je, po eurovoľbách sú karty rozdané. Na čele Európskeho parlamentu bude opäť Roberta Mecola a na čele Európskej komisie bude opäť Ursula von der Leyen. Obe tieto Političky veľmi dobre poznajú Viktora Orbána dlhodobo, veľmi dobre poznajú Maďarsko a bude na nich, aby so svojimi týmami aj hľadali tú rovnováhu medzi tým, že jeden, jedna z členských krajín Európskej únie má trochu odlišný typ postupova veľakrát nerešpektuje celoeurópske trendy. No ale tento raz je to predsedajúca krajina, to môže byť väčší problém, ale vy to hovoríte tak diplomaticky, ale v podstate už zazneli z Európskej únie aj výzvy na bojkot určité stretnutia nebudú na najvyššej úrovni, ale tam pošlú na miesto politikov úradníkov práve preto, že chcú bojkotovať vlastne predsedníctvo maďarské, alebo teda, ktoré sa realizuje cez osobu Viktora Orbána. Áno, no lídri Európskej únie a teraz po zvolení toho nového vedenia, či už parlamentu, komisie a budú sa formovať teraz tie týmy na úrovni Európskej komisie, Európskeho parlamentu, oni budú jednoducho musieť nájsť ten balans medzi tým, čo je predsedníctvo a čo je úloha predsedníckej krajiny. A na druhej strane, aké sú spoločné záujmy celej Európskej únie. A myslím si, že to, ako doposial, oni už pochopili lídrie, že Viktor Orbán veľakrát zajde oveľa ďalej. Respektíve, že pokiaľ sa mu nevymedzia mantinely v rámci toho, čo Európska únia môže a čo nemôže, ako sa buduje konsenzus, tak budú tento pol rok, budú musieť nejakým spôsobom sa s tým vysporiadať, aby to predsedníctvo skončilo. Viktor Orbán, aj keď je, Maďarsko má predsedníctvo, nestáva sa samozrejme lídrom Európskej únie a tí skutoční lídri Európskej únie, či už na úrovni EÚ alebo na úrovni krajín EÚ, zvlášť tých silných, si myslím, nájdu spôsob, ako Viktorovi Orbánovi naznačiť, odkiaľ pokiaľ môže ísť. A čo bude nepríjemné, ale dolerovateľné, tak jednoducho si povieme, že čas takto prejde. Bohužiaľ, na začiatku Viktor Orbán testoval celý sic On je mimoriadne zdatný politik a je mimoriadne zdatný negociátor aj v rámci Európskej únie. Tým, že Európska únia na začiatku prehliadala mnohé veci, dospelo to až do tohto bodu, ale po eurovolbách si myslím, Európska únia nájde spôsob, ako eliminovať niektoré excesy, ku ktorým by toto predsedníctvo Viktora Orbána nejakým spôsobom zvádzalo. Je to tak trochu hamba, alebo nedá sa to označiť slovom aj svetová hamba, keď vlastne za Európsku úniu cestuje do Číny, do Ruska a tak ďalej. Viktor Orbán, ktorý v podstate sa ako keby len tvári, že reprezentuje, ale v skutočnosti je síce predsedníckou krajinou, ale niekde na okraji. Ja by som to nenazval hambou Európskej únie. Toto je čosi, čo už Medzinárodné spoločenstvo dlhodobo sleduje, že Viktor Orbán je veľakrát, že veľakrát koná na vlastnú pesť, robí veci, ktoré by nikto iný z člen, ostatných členov 27. urobil. Príklad možno povedať aj nedávny summit NATO, ktorý bol vo Washingtone, ktorý napokon prijal jednohlasne deklaráciu a počas tohoto summitu, ktorý hostil... Joe Biden spolu s generálnym tajomníkom Jensom Stoltenbergom 75. výročie Severoatlantickej aliancie, ktorá zabezpečila mier, ktorá teraz hľadá cesty ako prímeť Rusko k ukončeniu tejto agresie, tak Viktor Orbán si odletí na Floridu a stretne sa s Donaldom Trumpom. V takomto vyšpičkovanom predvolebnom období žiadny iný prezident alebo predseda vlády by takúto vec neurobil. No ale tak ľudia pokrčia plecami a povedia, no tak Viktor Orbán je taký, Viktor Orbán je iný. Samozrejme pre Slovenskú republiku, ktorá je susednou krajinou a... Teraz, keď robíme rozhovor, zrovna slovenský prezident je na oficiálnej návšteve v Maďarsku tento druh správania otvára viaceré témy, akým spôsobom sa vzťahovať k Maďarsku, k čomu sa pridať, kedy povedať, že toto nie je náš názor, to je váš názor. Tá hra na suverénnu zahraničnú politiku v podaní Viktora Orbána teraz sa stretá s hrou na suverénnu zahraničnú politiku Slovenskej republiky. Áno, ona tá suverénna môže byť aj prozápadná, ale v tomto prípade nevždy je. No ale povedali ste viaceré veci, tak ich rozdielme. K Donaldovi Trumpovi sa ešte vrátim. A ale teraz sa vás chcem opýtať práve na nielen cestu Petra Pellegriniho do Budapešti, tu dnešnú, ale celkovo aj Robert Fico sa vlastne vyjadril včera, že teda Orbána netreba nejakým spôsobom za toto postihovať. A ja v minulosti už dokonca povedal, že on by do toho Ruska šiel s ním, čiže nie je ani úplne pravda, že nikto by to nerobil takéto veci, ako robí Viktor Orbán. Tak čo to môže priniesť Slovensku, takéto vlastne pridávanie sa k Orbánovi? Slovensko a jeho zahraničná politika je testovaná vo veľkej miere na základe vzťahu k Maďarsku a špeciálne k politike Viktora Orbána. Doposiaľ sa vláde Roberta Fica aj tomu tejto trojkoalícii darilo nachádzať nejakú takú medzipolohu, že na jednej strane tolerujú to, čo Viktor Orbán robí, otvorene to nekritizujú, aj keď to kritizujú či už lídry EU, alebo lídry členských krajín tak my vždycky sme buď to prehliadneme alebo povieme, že to chápeme. Len tá doba veľakrát prináša aj momenty, kedy je treba vyjaviť názor, kedy treba byť principiálny. No a Maďarsko tento pol rok počas predsedníctva bude testovať aj parametre našej zahraničnej politiky myslím si, že máme istú výhodu, že v Budapešti je veľmi skúsený veľvyslanec, bývalý minister zahraničných vecí Pavel Hamžík. Myslím si, že je dobré, že Peter Pellegrini má zahraničnopolitického poradcu Jana Kubiša. Takže toto sú harcovníci, ktorí sa vedia pohybovať nielen v bilaterálnych, ale aj v multilaterálnych vzťahoch. A si myslím, že Slovensko, môj odhad je, že sa bude snažiť viesť si svojou cestou a bude v tých bodoch, ktoré s Maďarskom sú bezproblémové ich kultivovať. Som mal možnosť si vypočuť tlačovú konferenciu dvoch prezidentov, nášho a maďarského, po ich stretnutí a šlo o štandardnú tlačovú konferenciu, v ktorej zazneli témy bilaterálne 40 cezhraničných prechodov, ktoré máme ochrana vzdušného priestoru, ktoré Maďarsko, na ktorom sa spolupodiela ekonomická a polnohospodárska spolupráca, akcent na V4, obaja, to s tým so V4 a tam sa našiel jazyk, že aj keď vo V4 -ke máme odlišné názory, ale toto je životaschopný projekt, teda ho podporujeme obidvaja. No a zároveň Peter Pellegrini sa dotkol aj tej témy bojkot maďarského predsedníctva alebo niektorých podujatí, ktoré sa majú konať, tak povedal, že Slovensko nehodla bojkotovať maďarské predsedníctvo alebo podujatia, ktoré sa v rámci neho uskutočnia na rôznych úrovniach experti alebo politickí predstavitelia slovenskí sa toho budú zúčastňovať ale rešpektujúc slovenskú nezávislú zahraničnú politiku. Takže po návšteve Českej republiky Peter Pellegrini uskutočnil tretiu oficiálnu návštevu Česká republika, Polsko, teraz Maďarsko, no a bude pokračovať, predpokladám, čo skoro Rakúsko. A v počas samitu na to aj povedal, že navštíví Ukrajinu, lebo vo Washingtone sa stretol s prezidentom Volodymyrom Zelenským, čo je dôležité, že povedal, že plánuje na jeseň navštíviť aj Ukrajinu. Takže mne sa zdá, že pre slovenskú zahraničnú politiku a slovenskú diplomáciu to hľadanie vyváženého vzťahu na jednej strane ako člena EÚ a NATO. Ja si myslím, že toto bude prioritná vec. A s tým Maďarskom, to, čo ste aj spomínali, že Robert Fico na svojom už dnes pamätnom vystúpení na hrade Devín počas Cyrila Metoda povedal niekoľko vecí, ktoré boli prekvapujúce a veľakrát takmer až sa nezhodujúce s zahraničnou politikou aj po samite NATO, na ktorom bol prezident sprevádzaný ministrom zahraničia a ministrom obrany, podpísali spoločnú deklaráciu, ich vyhlásenia boli štandardné ako ostatných 32 členov Severoatlantickej aliancie a Robert Fico povie vo svojom inom videu, že strana Smer by nepodporila členstvo Ukrajiny v NATO, no, ale on nie je predseda strany Smer, primárne teraz on je predseda vlády. Takže tu, tu máte taký tento balans, povie, že strana Smer by nepodporila, ale dvaja jeho členovia vlády a, a prezident sa prihlásili k čomu si, čo je zrozumiteľné pre členov e, Severoatlantickej aliancie. Čiže taká tá dichotómia alebo roštiepenosť, ktorá ukazuje takéto balansovanie medzi komunikáciou smerom k partnerom zahraničí a komunikáciou smerom k Voličovi, strany smer a ďalších strán trojice koaličnej. Tak toto je čosi na čo jednak aj je to nepríjemná vec aj pro domov, aj smerom zahraničiu, ale tak toto to je už asi čosi, čo charakterizuje túto periódu. Áno, zrejme Robert Fico sa spolieha, že tieho voliči na tom Facebooku, ktorí si to pozrú, si nedosledujú, že kto za čo presne hlasoval, na ktorých samitoch a tak ďalej. Ale posuňme sa k Donaldovi Trumpovi, keď už ste to načrtli, že Viktor Orbán, Orbán sa s ním stretol vlastne ako jediný a že je to veľmi neštandardné. Lebo Viktor Orbán zrejavne už hrá na to, že Donald Trump bude budúci americký prezident a on ho teda považuje za svojho spojenca, majú dobré vzťahy. Čo by to znamenalo pre Slovensko, keby teda zvýťazil Donald Trump v tých voľbách a napríklad prestal by podporovať Ukrajinu vojensky, tak ako to presadzuje Viktor Orbán. V tom sa vlastne do nejakej mery zhodujú. Celá tá prezidentská kampaň v Spojených štátoch ukazuje, že Amerika je vnútorne rozorvanou krajinou a smerom k zahraničiu takisto vysiela veľmi rôznorodé signály. A dnes je to ako čítanie z, z kryštálovej gule, že aká bude zahraničná politika. Lebo tá predvolebná retorika je vyšpičkovaná až do absurdných polôch zo strany oboch kandidátov a ich tímov. A dnes to, čo Donald Trump hovorí, že čo by urobil alebo neurobil, tak to musíme čítať, že je to súčasťou jeho kampane počas putovania Amerikou alebo počas komunikovania s jeho voličskou základňou a mnohé veci, ktoré on rozprával aj pred tým, keď bol zvolený do Bieleho domu tak oni doznajú bez akýchkoľvek pochybností aj najrôznejšie odchýlky, zmeny. Jednoducho stred slov s realitou u Donalda Trumpa špeciálne je čosi, na čo si už aj americký občan, ale aj svetový občan už musí zvyknúť, že veľakrát sa tie tvrdenia nezhodujú s realitou. Takže dnes hovoriť o tom, aká bude zahraničná politika po prípadnom zvolení Donalda Trumpa, ktoré teraz po atentáte vyzerá skôr pravdepodobné ako nie, tak to budeme musieť si počkať na to, čo urobí a prečo. V každom prípade tá základná téza Let's make America great again s tou ide podobne ako aj v tej minulej kampani, tak ide aj teraz. No a Viktor Orbán ten zase počas Maďarského predsedníctva povie, že let's make Europe great again. Čiže mám... Dobre, Mandemeš, to sú ale také frázy, ale poďme sa pozrieť na možný praktický dopad, že teda Amerika by mohla byť izolacionistickejšia, teda starať sa viac o seba ako o Európu, že by napríklad teda NATO nemuselo byť takou povedzme, výraznou a silnou organizáciou, že by sa nemuseli dodávať z USA zbranie a munícia na Ukrajinu. Prečo vidíme a sledujeme tam ten istý mierový narratív, že takmer ako ja neviem, na súťaži mi spovedia, že chcú svetový mier, ale vlastne nepovedia, čo tým chcú. Možno že len mier za každú cenu. Čo by niečo také znamenalo pre nás tu v Strednej Európe? No, musíme si povedať, že bezpečnostná architektúra v Európe je značne rozkolísaná, v mnohých aspektoch rozbitá. Keď sa pozrieme na výkon OSN, keď sa pozrieme na výkon Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe, tak obidve tieto organizácie, v ktorých má prominentné členstvo Ruská federácia a Čína, tak oni nie sú spôsobile zabezpečiť predvídateľný vývoj v medzinárodných vzťahoch. Čiže tu by sme si naružovo malovali svet, ak by sme povedali, že je jedno, že či Rusko vyhrá alebo nie na Ukrajine, či Rusko anektuje Ukrajinu a čo sa potom bude diať. To vôbec nie je jedno. Už teraz miera eskalácie je tak veľká a nepredvídateľnosť toho, ako sa bude vyvíjať celý medzinárodný systém v Európe, že práve preto je teraz kľúčové, aby Európska únia potom ako znovu jednotlivé funkcie budú obsadené, aby si veľmi jasne povedala že ako budeme ďalej fungovať. My, Európska únia, bez ohľadu na to, či vyhrá Trump alebo Biden, sme vyhnaní z raja takého bezpečia. My musíme oveľa viacej premyšľať o bezpečnosti, o tom, aké armády budeme mať, ako budeme spolupracovať, bez ohľadu na to, ktorý. Lebo tá Amerika už stráca v mnohom tú vnútornú silu a aj zahranično-politickú jednotu. To znamená, že Európska únia bude oveľa viacej sa musieť tomuto venovať. Noví lídry VEU tomu budú musieť na to po 70. oslave 75. výročia a prijatí strategických dokumentov a nástupe nového generálneho tajomníka od 1. októbra bývalého holandského prezidenta si stanovuje ciele, ktoré sú úplne zásadnej povahy. To znamená, že... Premiéra Rutého ste asi mysleli? Ruteho, Marka Rutého. To znamená, že my žijeme v súčasnosti vo veľmi komplikovanej situácii a bez predvídateľných a stabilných Spojených štátov, ktoré majú vzhľadom na svoju silu, či už vojenskú, ekonomickú, líderskú, v rámci Transatlantickej komisie, kľúčovú úlohu. Je veľmi ťažko si predstaviť, že toto dokážeme, ale Európska únia jednoducho musí teraz ukázať aj svoje odhodlanie, aj silu na to, aby Ameriku vtiahla do budovania tohoto transatlantického partnerstva, ktoré je jedinou reálnou protiváhou voči Putinovej avantúre. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Počúvajte aj ďalšie naše podcasty. Dnes vyšlo aj prvé oficiálne porovnanie počúvanosti slovenských podcastov a vďaka vám, našim poslucháčom, sme sa s podcastom Aktuality na hlas umiestnili v prvej peťke najpočúvanejších slovenských podcastov za mesiac jún s viac ako 600 tisíc vypočutiami. Ak chcete podporiť našu prácu ešte viac ako počúvaním, môžete tak urobiť cez nákup alebo predlženie predplatného Aktuality navyše. Na dnešnej epizóde sa podielali Adam Obšitník a Zorislav Poliak. Zdraví vás, Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.